Sú to správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova pre 17. september roku 2020. Delegácia Belehradu v čele s riaditeľom kancelárie vlády Srbska pre Kosovo a Metohiju Markom Đurišom stretla sa dnes v Bruseli so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog Miroslavom Lajčákom. Podľa písania portálu N1, Belehrad a Priština dnes budú rokovať o finančných pohľadavkách. Z Európskej únie tiež ohlásili, že dôjde k zmene dohovorenej agendy, aby sa mohlo rokovať iba o financiách. Status menšinových spoločenstiev by dnes mal vystať z rokovaní. Po bilaterálnom stretnutí delegácií Belehradu a Prištiny s Miroslavom Lajčákom nasledovať bude nové kolo dialógu na expertnej úrovni. Belehradská delegácia insistuje na tom, aby sa aj na dnešnej schôdzi predsa v prvom bode viedli rozhovory o spoločenstve srbských obcí. Od zajtra o 18. hodine nadobúda platnosť rozhodnutie, podľa ktorého občania Srbska pri návrate z krajín s veľkým počtom nakazených koronavírusom musia mať elektronické prihlásenie do systému v prípade symptómov aj do COVID-nemocníc. Povedal to epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kohn. Ozrejmil, že netreba hneď navštíviť COVID-ambulancie, stačí, keď sa najprv elektronicky prihlásia do zdravotného systému. Mieni, že sa pri návrate vyše 50 000 ľudí týždenne nebude môcť konať dôkladná inšpekčná kontrola, preto je dôležitá disciplína a samoizolácia. Kohn tiež vysvetlil, že na portáli e-zdravlie už existuje test na samohodnotenie, ktorý je pomerne jednoduchý. Musia sa však do neho vniesť aj osobné údaje. Keď sa prostredníctvom uvedeného portálu osoba prihlási, tým vykonala svoj občiansky záväzok. Dnešnou online prezentáciou projektu Integrované pristupovanie spravovaniu verejným majetkom v obciach Stará Pazova a Ruma a záverečnou konferenciou v budove obce Stará Pazova finalizovaný je program Exchange 5. Ide o program, ktorý financuje Európska únia a realizuje Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy v spolupráci so stálou konferenciou miest a obcí ako implementačným partnerom. Koncom roku 2018 obce Stará Pazova a Ruma dostali nenávratné prostriedky z EÚ cez program Exchange 5. S cieľom zavedenia lokálnej ekonomie cestou integrovaného spravovania verejným majetkom v spomenutých obciach vypracované sú aj štúdie portfólia verejného majetku a privádzanie investícií, v ktorých je predstavené 10 atraktívnych lokalít. Stará Pazova a Ruma sa nachádzajú medzi prvými obcami, v ktorých sa projekt úspešne končí. Povolená hodnota projektu vynáša okolo 173 000 eur. Inak od roku 2000 do dnes z Európskej únie sa Srbsku dostalo ponad 3,5 miliardy eur. Oblasť potravinárskeho priemyslu bude najviac profitovať zakladaním tzv. Mini Schengenu, vyhlásil minister poľnohospodárstva Srbska Branislav Nedimovič ozrejmujúc, že sa takto búrajú všetky bariéry späté s fitosanitným certifikátom. Podľa jeho slov naše výrobky získajú jeden nový priestor na tomto trhu. Na slávnostnej schôdzi Zväzu pre potraviny a poľnohospodárstvo Nálet Nedimovič uviedol, že okrem Srbska, Severného Macedónska, Albánska a priestoru, ktorý kontroluje Priština, sa môže stať, že aj Bosna a Hercegovina vyniesie rozhodnutie o pripájaní sa k mini Schengenu. Nám je potrebný priestor, aby sme sa mohli šíriť, povedal Nedimovič, zdôrazňujúc, že budúca vláda Srbska bude musieť zaviesť úplne nový prístup k potravinárskemu priemyslu a sústrediť sa na oblasť bezpečnosti potravín, tiež mini Schengen a na e-agrár. Do nasledovnej stredy aktuálny je súbeh na udelenie stredoškolských štipendií finančnej podpory žiakom stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku, ktorý vypísala Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny na návrh výboru pre vzdelávanie. Kandidát musí spĺňať nasledovné podmienky. Musí byť žiakom 2., 3. alebo 4. ročníka, musí byť príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským
tým musí mať priemerný prospech najmenej 4,50. Štipendium získavajú žiaci podľa prospechu a aktivity v škole, ktorým sa zveľaďuje a zachováva slovenská národnostná identita. A ak dvaja kandidáti majú identický počet bodov, prednosť majú vyššie ročníky. Na súbeh sa kandidáti prihlasujú len prihláškou a kópiu vysvedčení z minulých ročníkov a diplomy skenované odošlú na adresu stipendia.nrsnm@gmail.com. Prihlášky na tlačive zverejnenom na webovej stránke Národnostnej rady a potrebné vysvedčenie a diplomy zaslať na adresu Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, bulevár Michaila Pupina 1/4, 21 000 Nový Sad. Súbeh je otvorený do 23. septembra. Prednedávnom spod tlače vyšla nová kniha po slovensky pre žiakov nižších ročníkov základných škôl. Do rúk ju prvý dostali Janošícky základoškoláci. V sobotu sa v parku základnej školy v Janošíku konala druhá matičná výtvarná kolónia. Riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov sa rozhodol využiť túto príležitosť a priniesť darčeky tunejším žiakom v podobe obrázkovej vzdelávacej príručky. Podľa slov riaditeľa Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, príručky sa čoskoro dostanú do rúk všetkým žiakom nižších ročníkov základných škôl, ktorí sa vyučujú po slovensky. Omladinec z Nových Bánoviec je jediné mužstvo bez prehry v srbskej lige skupina Vojvodina, lebo včera vo 8. kole hral nerozhodne 1-1 v Pančeve s tímom Dynama 1945. Dunav v Starých Bánovciach tiež hral nerozhodne 1-1 s 1. májom z Rumy. Jednota utrpela porážku hostujúc v Bečeji a v hre s tímom Bečej 1918, keď hostitelia oslavovali zo 4-1. V nasledovnom kole bude Omladinec hrať na sobotu v Belegiši s tímom Tisa z Adoriana a jednota bude hosťom 1. mája v Rume. Na nedeľu uvíta Dunav na svojom ihrisku v Starých Bánovciach Slogu v Čonople. Futsal reprezentácia Srbska pricestovala do Starej Pazovy, kde bude trénovať v športovom stredisku futbalového zväzu Srbska. Tu zohrá aj dva priateľské zápasy proti mužstvu z Chorvátska a hosťovať bude aj v Slovensku. Budú to dva posledné zápasy pred barážovým zápasom s Fínskom a odchodom na svetové majstrovstvá. Tento duel je na programe 6. a 9. novembra. Medzičasom boli určené aj celky, ktoré majú byť protivníkmi srbským reprezentantom v kvalifikáciách pre európske majstrovstvá. Ide o týmy Rumunska, Bosny a Hercegoviny a víťazovi zápasu medzi Anglickom a Severným Macedónskom. Zajtra bude sviežejšie a príjemné počasie s dlhšími slnečnými obdobiami a malou oblačnosťou. Vietor mierny severného smeru. Minimálna teplota 13 až 16 a maximálna 23 až 25 stupňov. Cez víkend slnečno a o pár stupňov chladnejšie. Rána budú svieže s teplotou nižšou ako 10 stupňov. Cez deň príjemných 21 až 25 stupňov Celzia. My vám ďakujeme za sledovanie správ a v pokračovaní želáme príjemný zvyšok dňa.